Jste zatknutý za vniknutí do cudzího priestoru. Som váš nový farár. V dedine sa objavil Nikolaj. Ja fakt utekám pred farárom. To je Nikolaj! No stres, no stres! Nemôžete nás len tak vyhodiť na ulicu? Aj, môžem. Nábor na políciu? Takže dnes môže byť policajtom každý blbec? Kde sa mám zapísať? Utrieť prach. Utrieť prach. Utrieť prach. Utrieť prach. Nedelu spýtovanie svedomia, to čo je? Čo nie je nejaký bývalý generál? Hranica. V pondelok o 20:40 na Jojke.